Dámy a páni, dovoľte, aby som vás všetkých privítala na slávnostnom gala programe pri príležitosti otvorenia zrekonštruovanej budovy Národného domu v Martine. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi, aby som medzi nami privítal ministra kultúry Slovenskej republiky Mareka Maďariča. Poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Stanislava Janiša, Jána Kvorku a Beatu Sániovú. Predsedu Žilinského samosprávneho kraja Juraja Blanára. Poslancov Žilinského samosprávneho kraja, Primátora mesta Martin Andreja Hančiara, primátora Trstenej Jozefa Ďubiaka, primátora Turčianskych Teplíc Michala Sigúta, poslancov Mestského zastupiteľstva mesta Martin, vedúceho kancelárie prezidenta Slovenskej republiky Miroslava Bancíka, generálneho riaditeľa sekcie umenia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky Petra Kováča, riaditeľa úradu Žilinského samosprávneho kraja Pavla Voleštiaka, predsedu Matice Slovenskej Jozefa Markuša, generálnu riaditeľku Slovenského národného divadla Silviu Hroncovú, rektora Akadémie umení v Banskej Bystrici Matúša Olhu, dekana Jeseniovej lekárskej fakulty Univerzity Komenského Dušana Mištunu, riaditeľov kultúrnych inštitúcií a riaditeľov vedúcich predstaviteľov partnerských firiem a organizácií, zástupcov generálneho dodávateľa a subdodávateľa stavby, srdečne vítam i zástupcov médií, všetkých vás, vzácnych hostí, priateľov umenia a priateľov Martinského divadla. A teraz mi dovoľte, aby som k mikrofónu pozval ministra kultúry Slovenskej republiky Mareka Maďariča.